Ináč, v poslednom čase nejako mám s obľubou, mám detské vtipy, hrozne ma to začalo baviť. Vraciam sa. A to máš rozčítané z Latúrku? O tom prúšaní povedz. Na pán deti v rýchlosti ešte jeden detský. Detský, jasné. Jej, jak prší. Necítim. No dobre. Nie, to sa inak hovorilo, ale... Tiež ti prší do pusy. Nie, prečo? Tak to vlastne, no tak pojím sa. No, u nás v Prešove sa to hovorilo takto. No, dodnes sa to tak hovorí. Viem, kápem, u vás v Bratislave ste mali tento level. Jasne, no, tak to má to logiku, to, čo som ja povedal. Isté. Má to.